Pravdepodobnosť ukončenia konfliktu na Ukrajine je veľmi vysoká v krátkom čase. Prosím, nebuďme za hlupákov. Nebuďme tí kameňobíci, a že za každú cenu a za každú cenu. Ja som sa snažil o vyvážené vzťahy k Rusku, celý čas ja to robím do tohto okamihu, preto možno to hovorí Luboš Blaha expresívnejším jazykom, ako to hovorím ja, ale ja s ním, pokiaľ je jeho názor na vojnu na Ukrajine, na sankcie, absolútne súhlasím. Sankcie nezmení len nič. Pán poslanec, má ten Putin alebo nemá rekordnú podporu? No majú. Podporujú všetky zložky ruskej spoločnosti Putina? Podporujú. Získavajú Rusi územné zisky na Ukrajine? Získavajú. To znamená, sú podstate na tom lepšie, ako sme očakávali. Tak mi povedzte, o čom to celé bolo? Čo s Ruskom po skončení vojny? Tak nám to povedzte. Čo chcete? Ja hovorím veľmi jasne, štandardné, obchodné, priateľské, normálne vzťahy. Čo chcete vy? Chcete železnú oponu? Ja nie. Ja ju nechcem. To je veľmi dôležité. My sa musíme na túto tému baviť, pretože príde táto téma a musíme si povedať, že čo s Ruskou federáciou, ako sa chceme s nej správať. Ja môj postoj mám veľmi jasný a ho veľmi otvorene deklarujem, že chcem po skončení vojny obnoviť normálne, štandardné, ekonomické, priateľské vzťahy s Ruskou federáciou. Akú máte vy alternatívu? Ja neviem, ja som zatiaľ nepočul nič. Pokiaľ ide o zbranie. Pani kolegyňa, Československo do roku 89, ak sa pozrieme na podiel na ekonomickom raste na HDP, tak výroba zbraní naozaj tvorila obrovský podiel. A mali sme obsadené trhy v Latinskej Amerike, Juhovýchodná Ázia a ďalšie. Afrika samozrejme. Potom prišli nejakí ľudia, vrátane pána Havla, ktorého si ja veľmi vážim, ktorý povedal, že to je proti ľudským právom. Musíte prestať vyrábať zbrane. My sme prestali vyrábať zbrane, všetky trhy sme opustili, ostatné krajiny sa takto na to vrhli. Tie krajiny, ktoré nám hovorili, že to je porušovanie ľudských práv, boli prvé, ktoré na tie trhy išli. Slovensko chce obnoviť zbrojnú výrobu. Chce. A chcem oceniť všetky iniciatívy, ktoré robí minister obrany Robert Kaliňák. Čo je na tom, že ak je vojna, ja tú vojnu odmietam principiálne, ale je, my ju nechceme, tú vojnu. Ak v rámci tej vojny sú nejaké dodávky, ktoré sú založené na komerčnej báze, čo na tom je? Tak nedáme my, tak dajú iní. Ja vás teraz nechápem. Že čo teraz, ako dobre, tak chcete všetko zastaviť? Príjmite uznesenie, nech sa páči a povedzte, že Slovensko ani na komerčnej báze nemôže robiť v zbrojárskej výrobe nič. Kľudne to navrhnite a ja takto to zahlasujem. Urobte to. A potom sa budem pýtať vás, a pošlem sem všetkých tých robotníkov z Novák, z Osniny, z Ostropkova, zo všetkých miest, kde sa robí nejaká zbrojená výroba, že prišli o robotu. Prosím, prestaňte moralizovať. Prepáčte, to nie je osobné. To je naozaj, hovorím teraz vo všeobecnosti. Prestaňme moralizovať. A potom všetci kričia, že Robert Kaliňák chce kúpiť nejaké systémy ochrany vzdušného priestoru z Izraela. A čo má robiť? Však táto krajina je úplne bezbranná. My sme takto. Pani poslankyňa, takto sme. Keby niekto chcel, takto vyrieši na Slovensku. A to je výsledok tejto vlády, ktorá tu bola pred nami. A vy sa nám čudujete, že sme z toho nervózni. Viete si predstaviť, že nemáte atomovú elektrárne chránenú? Nemáme ju chránenú, lebo tu nie sú žiadne systémy, ktoré by ju ochránili. Pôjde nejaké lietadlo, ktoré bude chcieť napadnúť atomovú elektrárne, že jednoducho vletí do tej atomky, nemá ho kto zastaviť. Kým naštartujeme Čechov, Maďarov a Poliakov, lietadlo do toho vletí. Lebo tu ich máte. Nech sa páči. Lebo to urobili. Takže, prosím, morálka, ľudské práva, moralizovanie, pokiaľ ide o výrobu zbraní a vyzbrojovanie, nie je na mieste. Absolútne nie je na mieste. Nedodáme my, dodajú iní. To je celé, čo môžem povedať. Keď sme dávali Ukrajine pôžičku 50 miliard na 4 roky v Európskej únii, tak sme otvorili tému, ja som to otváral sám, že prosím, povedzte nám predtým, ako budem hlasovať o tých 50 miliardách, že aká je situácia na Ukrajine, kde sa nachádzame, čo sa deje. A bola odpoveď, že to je politicky nekorektné, o tom sa nesmieme baviť. Potom bola téma, dobre, tak keď je to politicky nekorektné sa baviť o Ukrajine, tak nám povedzte, že sú nejaké mechanizmy, ktoré zabránia zneužitiu tých peňazí, či tam korupcia, viete, že prekvitá. To je politicky nekorektné, o tom nebudeme hovoriť. Keď boli teraz nominácie, pán poslanec, na významné funkcie do Európskej únie, tak sme sa bavili o šéfovi komisie, bavili sme sa o šéfovi Európskej rady a bavili sme o vysokej predstaviteľke Európskej únie pre medzinárodné vzťahy. Ja som veľmi jasne vetoval, povedal som, keď som o tom hovoril s pánom kancelárom Scholzom. Olaf, neblbnite.
Čo nám pomôže estónska bývalá premiérka ako vysoká predstaviteľka pre medzinárodné vzťahy? Veď ona má úplne proamerické názory také, že zahraničná politika Európskej únie bude ešte viacej proamerická, ako to bola doteraz. Pýtam sa na šéfa Európskej rady. V poriadku, však koštujeme všetci radi, príjemný chlap. Ale to je všetko. A pokiaľ ide o šéfku Európskej komisie, čo sa zmení? Ak je tam tá istá žena, ktorá tam... Ja ju rešpektujem, ja sa snažím s ňou viesť normálny dialog. Prosím, neberte nám právo mať iný názor. Toto je najväčší problém, ktorý tu máme, že niekto má iný názor a hneď to zosmiešňujete. Ja tu nie som na večné veky a otázka je to volieb najbližších. Môžeme skončiť a pôjdeme do dôchodku všetci nejakého politického, lebo nás dáte do opozície. Všetko je samozrejme možné. Teraz hovorím, najbližšie 3 roky, ktoré sú tu. Verím, že udržíme vládnu koalíciu do roku 2027. Za poslancov Smeru Slovenská sociálna demokracia hovorím, nikdy, ešte raz, nikdy nebudeme súhlasiť s možnosťou vstupu Ukrajiny do NATO. Toto, čo tu hovorím, hovorím všade a takto sa všade aj správam. Ja nemením svoje postoje, pretože som príliš už aj starý politik, aj skúsený politik, aby som ja menil názory na dennej báze. Ja názory na dennej báze nemením. Mňa len mrzí, že médiá sa snažia vytvoriť stále nejaký obraz, že tým, že sa správame vraj v Ukrajine príjemne, tak sa nám Ukrajina obdačuje v tom, že nám nebude tranzitovať plyn a ropa. A to nie je pravda. Však ropa ide. Plyn ide, aj pôjde, dúfam, teda po januári 2025, lebo na tom veľmi intenzívne všetci pracujeme.